Je rok 1786 a v týchto končinách Madagaskaru sa slovenský dobrodruh Móricz Beňovský snaží založiť vlastnú osadu. Mala niesť meno Mauritánia, odvodené priamo od jeho mena Móricz. Francúzski vojaci, ktorí ho však považovali za priamu hrozbu, boli vyslaní, aby Beňovského zlikvidovali. Jeho osadu prepadli a práve tu sa jeho príbeh končí. Čo bolo na tomto mieste také fascinujúce, že ho to stálo život? Existuje len jeden spôsob, ako to zistiť. Vydať sa na Madagaskar, priamo na miesto, kde strávil svoje posledné dni. Ešte dnes sem vedie len jednoduchá cesta, ktorú na Google mapách nenájdeš. Avšak to nás nezastaví.